Bývalý pán primátor prišiel so zámerom, že treba buď rekonštruovať starý úrad, alebo vybudovať nový. Po určitom prehodnotení som dospel k záveru, že tá budova má nepriaznivý vplyv na život obyvateľov, pracovníkov. Treba asi urobiť rekonštrukciu celého domu, respektíve urobiť niečo navyše. V tom čase rozhodlo mestské zastupiteľstvo, že OK, ideme do toho a spôsob, akým vyberieme víťazný projekt, bude súťaž návrhov. Vnímali sme to ako veľmi zaujímavú výzvu, pretože to bola po dlhšej dobe šanca vyjadriť sa k tomu, ako majú vyzerať budovy verejnej správy na Slovensku. Do zadného plánu sme navrhli novú budovu, ktorá vlastne vytvára s tou pôvodnou určité partnerstvo a generuje verejný priestor, ktorý Leopoldovu chýbal. Myslím, že unikátnosť spočíva aj v tom koncepte, ktorý sme nastavili, že vnímanie toho mestského úradu nie je skrz iba to, že to je iba budova, ale je to skôr miesto v meste. Dva objekty, ktoré tu máme, spolu vytvárajú istú urbánnu situáciu, povedzme malé námestičko. Tá pôvodná budova v sebe obsahuje funkciu mestskej knižnice a tá nová je v princípe bežný administratívny barák, ktorý však v sebe obsahuje určité špecifické funkcie. Sobášna sala, ktorá predstavuje vlastne miesto kolektívnej skúsenosti, hlavná zasadačka, čo je miesto demokracie, kde sa činia dôležité rozhodnutia a priestor, kde sídli primátor, ktorý do istej miery symbolizuje personifikáciu moci a rozhodovania konaného jednou konkrétnou osobou. Táto budova ponúka nielen mne, ale aj mojim kolegyniam, zamestnancom väčší komfort. Máme tu nové, moderné technológie, ktoré nám spríjemňujú prácu. A samozrejme, keď máte dobré prostredie na prácu, tak aj ten výkon je o niečo lepší. Pri definovaní materiálov a konceptu sme sa snažili referovať k prvorepublikovým stavbám, ktoré pracujú s poctivými materiálmi, ako je travertín alebo ušľachtilé omietky. V prípade omietky sa nám podarilo podržať ušľachtilú minerálnu prírodnú omietku, a aj keď to nie je brizolid, ale mal produkt, ktorý vyhovoval našim požiadavkám. Podarilo sa nájsť majstrov, ktorí si to pamätali a zaškolili mladších kolegov a spoločnými silami to dotiahli do víťazného konca. Sme radi, že kvalitu tohto diela si všimla aj odborná verejnosť a táto stavba získala ocenenie Fasáda roka a taktiež sme získali cenu Cezar za rok 2023. To je projekt, ktorý skutočne odráža to, čo mesto Leopoldov potrebuje.